Adaptácia na dopady zmeny klímy na lokálnej úrovni. Zmena klímy predstavuje komplex problémov s dopadom nielen na životné, ale aj sociálne, ekonomické a zdravotné prostredie, ktoré postihne každého z nás. Ako sa na to môžeme pripraviť? Pokračovanie zmeny klímy v budúcich dekádach môžeme výrazne zmierniť, ale žiaľ, nedokážeme ho úplne zastaviť. Ak chceme zmierniť negatívne dopady zmeny klímy a chrániť naše zdravie, majetky a budúci rozvoj, je nevyhnutné prispôsobovať všetky naše činnosti novým podmienkam, adaptovať sa na takýto vývoj. Na druhej strane však nie je možné plne sa adaptovať na akékoľvek dopady zmeny klímy. Čím výraznejšie oteplenie, tým drahšia a problematickejšia bude adaptácia. Preto prvým krokom zmierňovania jej negatívnych dopadov je znižovanie emisií skleníkových plynov, hlavne prostredníctvom úspor energie a znižovaním energetickej náročnosti zariadení. Dôležitosť adaptácie vykresľuje aj údaj Slovenského hydrometeorologického ústavu. V prípade nerealizácie adaptačných opatrení by na Slovensku mohlo byť v roku 2050 ohrozených 145 000 až 290 000 pracovných miest a potenciálne by došlo k poklesu hrubého domáceho produktu o 14 až 27,5 miliardy eur. Adaptovať sa môžeme rôznymi spôsobmi. Miestna verejná správa musí pristúpiť k adaptačným aktivitám, ktoré by mali byť koordinované a v súlade s rozvojovým smerovaním mesta. Spolu s odborníkmi, občanmi a podnikateľmi by mala najskôr vypracovať adaptačný plán, ktorý zanalyzuje dopady zmeny klímy na mesto, región, jeho zraniteľnosť a následne navrhnúť opatrenia. Pre zmierňovanie dopadov vln horúčav by sme mali napríklad urbanistickú štruktúru koncipovať tak, aby umožňovala lepšiu cirkuláciu vzduchu. Prehrievanie interiérov budov môžeme okrem iného tlmiť ich tepelnou izoláciou, tienením či využívaním svetlých farieb a odrazivých povrchov. Ochladzovaniu verejných plôch pomôžeme zvyšovaním podielu vegetácie s prevahou stromov. Napríklad rozdiely teploty vzduchu medzi asfaltovým parkoviskom pred nákupným strediskom a parkom s hustým stromoradím boli na Slovensku miestami 10 až 12 stupňov Celzia. Dopady prívalových zrážok môžeme zmierniť napríklad aj rozširovaním plochy vegetácie, hlavne prírode blízkych lesov, či území s vodopriepustnými plochami v sídlach. Môžeme podporovať ochranu tokov, mokradí a záplavových zón, či zabezpečiť protipovodňové bariéry. Negatívne vplyvy dlhších období sucha môžeme zmierniť aj opätovným využívaním dažďovej vody, zvýšeným využívaním lokálnych vodných zdrojov či výstavbou domových čistiarní odpadových vôd. Dopady búrok so silným vetrom môžeme zmierniť napríklad výsadbou vetrolamov, živých plotov a prenosných zábran. Miestna samospráva na Slovensku má veľa právomocí, ktoré môže využiť pre adaptáciu. Občania a podnikatelia by nemali byť len pozorovateľmi. Práve naopak, mali by sa stať súčasťou procesu adaptácie a realizácie adaptačných aktivít ako partneri a realizátori opatrení u seba i vo svojom okolí. Je čas konať.